Smartfóny už roky nahradzajú bežné kompaktné fotoaparáty. Dokonca tie najmodernejšie už nahradia aj množstvo funkcií výkonnejších fotoaparátov. Výhodou smartfónov je to, že ich môžete kedykoľvek vytiahnuť a tak prakticky okamžite zachytiť rôzne scény. A navyše s takýmito fotografiami sa môžete okamžite podeliť aj na sociálnych sieťach. Ako však vytvoriť fotografie, ktoré nie sú úplne nudné a bežné? My vám teraz ukážeme 5 tipov, ako zo smartfónov vytvoriť naozaj vydarené fotografie. Jednou z najčastejších situácií, ktoré môžete počas fotenia zažiť, je, že nestihnete odfotiť momentku iba preto, že ste príliš dlho preklikávali v menu na ikonu fotoaparátu. Na úvod si tak určite nastavte fotoaparát na rýchlu voľbu. Niektoré smartfóny majú síce hardwareovú spúšť, no je ich už minimum. Všetky ale umožňujú nastaviť rýchle spustenie fotoaparátu aj zo zamknutej obrazovky displeja. Nemusíte tak čakať na odomknutie displeja ani hľadať fotoaparát v menu aplikácií. Takto budete mať fotoaparát prakticky vždy v pohotovostnom režime pre akúkoľvek momentku zo života. Hoci pre rýchle odfotenie momentky stačí aj plne automatický režim, mnohé smartfóny v súčasnosti ponúkajú aj tzv. Manuálny režim fotoaparátu. To sa hodí v prípade, ak sa na niektorý záber máte čas pripraviť. Napríklad západ slnka nad morom či spiace bábätko v postielke. V tomto rozhraní je možné nastaviť viaceré hodnoty fotografie vrátane vyššieho rozlíšenia. Niektoré smartfóny totiž v plnej automatike nefotia v maximálnom rozlíšení. Nastaviť je možné vyváženie bielej, kompenzáciu expozície, citlivosť ISO, rýchlosť uzavierky a ďalšie parametre fotoaparátu. Vyskúšajte si, čo ktorá funkcia robí, budete prekvapení z rozdielu oproti bežnej plnej automatike. Nebojte sa tiež experimentovať s HDR režimom, ak ho máte k dispozícii, alebo snímaním do RAW formátu. Fotografie dodržiavajúce tzv. Zlatý rez nie sú len náhodou o mnoho príťažlivejšie ako akékoľvek obyčajné zábery. Matematika nepustí. Dodržiavanie zlatého rezu je pritom extrémne ľahké. Stačí si v aplikácii fotoaparátu zapnúť zobrazenie mriežky 3:2. Túto funkciu ponúka 99% fotoaplikácií. Pri fotení alebo natáčaní videa už stačí iba umiestňovať najhlavnejší snímaný predmet alebo človeka do niektorej z bočných tretín obrazovky. Napríklad pri snímaní stromu uprostred lúky ho odfotíte tak, aby bol v prvej tretine snímanej plochy. Je pritom jedno, či snímate do formátu 16:9, 3:2 alebo 1:1. Zlatý rez je možné použiť v akomkoľvek rozlíšení. Veľkou nevýhodou mnohých smartfónov je ich nemožnosť vytvárať použiteľné fotografie v zhoršených svetelných podmienkach. Výrobcovia o tom vedia a z roka na rok túto vlastnosť vylepšujú, no stále to má od klasických fotoaparátov ďaleko. Pokiaľ nemáte niektorý z najnovších top-end smartfónov, snažte sa vždy o to, aby ste mali na snímanej scéne čo najviac svetla. Žiaľ, zabudovaný LED blesk nie je riešením. Funguje iba na predmety blízko od smartfónu, všetko vzdialenejšie bude ešte tmavšie. Ak chcete fotiť v noci statické zábery, ako napríklad mesto z diaľky či pamiatky, pouvažujte o malom statíve, ktorý viete postaviť či uchytiť na pevnú podložku. Výsledné fotografie budú násobne lepšie ako pri fotení z ruky. Hoci toto nemá nič spoločné so samotným fotením, je dôležité vedieť o nástrojoch fotenia so smartfónom. Či už je to preplnená alebo pokazaná pamäťovka, možnosť zničenia, straty alebo krádeže smartfónu, vo všetkých prípadoch môžete veľmi rýchlo prísť o všetky fotografie či videá. Preto je dobre nastaviť si automatické ukladanie multimédií do cloudu, aby ste o fotky nikdy neprišli. Bonusom cloudu je, že si fotografie môžete prezerať, triediť a v mnohých prípadoch i upravovať z akéhokoľvek zariadenia. Samozrejmosťou je i zdieľanie bez nutnosti posielať celú fotografiu, respektíve sériu fotografií, stačí totiž odoslať iba link. Mnohé cloudové služby ponúkajú aj dostatok priestoru zadarmo, no ani ten platený vás nezruinuje.
Nech fotografujete kedykoľvek, kdekoľvek a čokoľvek, budeme veľmi radi, ak vám naše tipy pomohli a s vašimi smartfónmi vytvoríte naozaj krásne umelecké fotografie, na ktoré sa budete radi pozerať či už o pár dní, mesiacov alebo aj rokov. A možno si ich radi aj vytlačíte.